Zamýšľaní medzi štátmi a Európy, Slovenska, Bulgária, Národná stanica, Ústí, Čechov, Hlavný nádraží, Česká Čechová, Pardubice hlavný nádraží, Praha Bolešovice, Děčín hlavný nádraží a Krajovickou hlavnou síť, pravidelný odchod 11 hodín 7 minút, ktorý prišiel vyšší 3 podľa Zamýšľaní medzi štátmi a Európy, Slovenska, Bulgária, Národná hlavná stanica, Ústí, Pardubice hlavný nádraží, Praha Bolešovice, Děčín hlavný nádraží a Krajovickou hlavnou síť, pravidelný odchod 11 hodín 7 minút, ktorý prišiel vyšší 3 podľa pripravenia odchod. Zápisy zamýšľaní sa ospravedlňujeme. Určite nástup, vlak hneď povýšne. Prestupujte z dostaného osobného vlaku. Komárno, preľadujte štedla, podaj pri zmešľaný osobný vlak na Spalic, Urmanovo, Chodín a Komárno, pravidelný odchod 11 hodín 30 minút, ktorý priľadujte štedla, podaj pri pripravenia odchod. Zápisy zamýšľaní sa ospravedlňujeme. Určite nástup, vlak hneď povýšne. Prestupujte z osobného vlaku na Malajtovo, Šaja, Jánka, Trnec, Bratislava Majnory a Bratislava hlavná stanica, Bratislava 4, podľa 8. Osobný vlak na Vidovicov, Malajtovo, Bratislava, Jakov, Trnovec na Právo, Šaja, Sobolevica, Jánka, Vlákovičovo, Újan, Reka, Trnec, Český Biel, Bernolákovo, Ivanka Pribovanic, Bratislava Majnory, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 11 hodín 39 minút, ktorý pridelil vyšší 4, podľa 8.